Po jeho bratovi sa zľahla zem. Zanechal mu adoptívneho syna, krachujúci podnik a v ňom aj jednu celkom atraktívnu zamestnankyňu. Toto je bosko drýby, nie pre ľudí. Chutí ti? Áno, veľmi. Naozaj? Tak to ti ešte pridám. Čo z toho vzíde? Uvidíte v romantickej dráme Búrka. V útorok večer na Jednotke.